mal skúsiť kopnúť na zadné. Isa Boys, Shredded. To máme jakých pánov hlavne. 2000? Yo, what is up guys? Takže máme tu ďalšie video. Tentokrát je so mnou vonku Ludo, a.k.a. Ludo a Peter, ktorý je momentálne za nami. No a pokiaľ ste sledovali predošlé video, tak ste si mohli všimnúť, že sme si doprali takúto novú štvorkolku. No a môj kamoš si vlastne tiež kúpil takúto novú štvorkolku. Je to tiež Yamaha Raptor 700R Special Edition Gitter. Takže Isa Boys je opäť o niečo silnejšie. Teraz by si to mal skúsiť kopnúť na zadné. Dúfam, že Ludo dojde na to, že máme ísť doľava. Došli sme sem jak komando. Jaký ticho zrazu. Počkaj, myslíš, že aj je otvorená. Dobre. Ty máš tento kryt, kamo. Ja nemám takéto výbavy, jak ty. Nemáš nejak tvrdší tlmič ešte vzadu? Ja som vysoko, že? No. Však ale to sú plyné, to si musí nastaviť podľa mňa. Tak ja mám 100 kg a ty máš koľko? 60? No, ne, 80 možno. Jo ľudia, takže hore sme mali menšiu poradu, rozhodli sme sa, že ideme na tú kocku do Čuňova, kde som chcel ešte v predpredošlom videu s Eugenom. Si dáme troška sound. Takže ako som spomínal, ideme do toho Čuňova, zoberie nám to zhruba nejakých 20 minút, ešte teraz si musím rozmyslieť vlastne, kade presne pôjdeme. Vieš inak, kade do Čuňova? Vieš, kade do Čuňova? Či vieš, kade do Čuňova? Nikto z nás nevie presne, ako sa tam dostaneme, takže asi pôjdem teraz prvý a budem intenzívne rozmýšľať, ktorú cestu zvolím, ale vidím to asi najpravdepodobnejšie cez prístavný most, nie?
sme Petra. Petře! Dobre, nakoniec sme to museli hodiť do GPS-ky, keďže... Willy! No poď, daj! Budapešť, Győr, Viedeň, Kice, Danubia, divoká voda, ideme rovno. No, už sme na správnej ceste, smerom do Čuňova. Toto už mi pripomína, už si spomínam, lebo bol som tam už, takže ideme správne. Ideme správne a už čo chvíľa by sme tam mali byť. Ešte som si napravil nohavice, čakáme na ľuda, má nejaké techničné problémy. Ale neviem, že čo sa deje. Uvidíme. No toto snad není Hugo. Ne, není to Hugo. Vidíte? Takíto skúsení motorkári na takýchto poradných strojoch, tí vám vždy odkývajú. Ale ľudia, skutristi, mestskí skutristi, to ani není, to by som ani ne... Ja som si osobne myslel, že štvorkolkári sa neberú tak, že akože sa s nimi zdraví, ale zdraví. Ale čo sa týka mestských skutristov, jemu zakývate a ten človek absolútne vás neregistruje. To je proste taký ten podráždený mešťan. Ideš, Peter! Kotol! Kotol! Za pár metrov by sme sa mali dostať do Rusoviec, ak si správne pamätám. No a ešte som nevidel tabulu. Bola niekde? Nebola? Á, toto budú Rusovce, určite. Určite. Isa boys, we shreddin'! Dáme si malé uličko v dedinke. Inak už sa mi zdá, že celkom keď idem, že už niekedy pracujem v tom priestore toho balance pointu, takže myslím si, že to chce len čas, nič nie je hneď, takže veľmi sa teším, keď sa to už naučím a určite sa môžete tešiť ešte na takú vec, čo som vám chcel vlastne povedať, a to je, že v niektorom z nasledujúcich videí, záleží to ešte od času dodávky, si dáme opäť unboxing, čiže bude to veľmi zaujímavé. Myslím si, že sa určite máte na čo tešiť, takže ostaňte načlení a bude to dobré. Bude to dobré. Toto mi inak už pripomína taký smer na Maďarsko. Aj keď je pravda, že v týchto miestach sa vôbec nejak často nehybem. No čo, dáme take off? Dáme take off! Uvidíme, jak ide štvorkolka.
piskli. Všimnete aj to zníženie tej štvorkovky s tými rozširovacími platničkami, bomba. A najviac ma na tom, vtedy šiel troška v našom smere. A najviac ma na tom teší, že moja vyzerá úplne rovnako. Len má teda iné odtiene farby. Tu už máme nejaké obmedzenie rýchlosti a sa dostávame do obce. A v obci sa robí čo? Wheelie predsa. Pepík, koľko myslíš, že to má koní? Hluchí sú všetci. Koľko si myslíš, že to má koní? Nevím. Tak tá bola dobrá.